A tu hovorí, ak zostávate vo mne, ak aj moje slová zostávajú vo vás, tak proste čo len chcete a stane sa vám. Môj otec je oslavený tým, že prinášate veľa ovocia a že sa stávate mojimi učeníkmi. Máme tu dnes ráno nejakých Ježišových učeníkov v tejto miestnosti? Si si vedomý, vedomá toho, že učeníkom sa stávaš alebo nestávaš každým jedným dňom tvojimi rozhodnutiami, ktoré robíš? Povedať, že stal som sa kresťanom pred 10 rokmi je pekné, ale byť učeníkom, ktorý dennodenne sa rozhoduje nasledovať svojho pána, svojho učiteľa, je rozhodnutie, ktoré máme my príležitosť robiť každý jeden deň. A ja dnes chcem povzbudiť opäť k takejto obnove nášho rozhodnutia nasledovať Ježiša i Izany. Môj otec je oslavený teda tým, že prinášate veľa ovocia, že sa stávate mojimi učeníkmi. Všimli ste si niekedy to, ako sa častokrát medzi veriacimi hovorí o duchovných daroch? A môžem sa vás spýtať, sú duchovné dary dneska v cirkvi potrebné? Áno? Čo je ešte potrebnejšie než duchovné dary? Ovocie Svätého Ducha. Ja sa veľmi modlím za nevestu, ktorá bude kráčať v Božej moci, ktorá bude fungovať vo všetkých daroch Ducha Svätého, tak ako o nich čítame. Od daru proroctva, cez dar výkladu jazykov, cez dar múdrosti, cez dar poznania, cez dar rozlišovania duchov. Každý jeden z týchto darov, ale chcem ti povedať, že ešte jedna modlitba, ktorá ešte hlbšie v mojom a verím, že aj v Ježišovom srdci, a to je to, aby ty a ja sme prinášali množstvo ovocia. Niekedy je ľahšie pomodliť sa za človeka, za jeho zázrak, než milovať človeka ako nedokonalá bytosť, ktorá sa učí milovať bezpodmienečne druhú nedokonalú bytosť. Nie je toto azda ten najväčší zázrak života, že ty a ja ako nedokonalí ľudia sa učíme milovať druhých tak, ako Ježiš zamiloval nás? A k tomu je potrebný charakter. K tomu je potrebná obetavosť, k tomu je potrebné odpustenie, k tomu je potrebná pokora. A preto aj dnes ťa pozývam na túto cestu, tak ako mnohí prišli za Ježišom a povedali, pozri, čo sme robili v tvojom mene. Vyháňali sme démonov, toto a toto. On hovorí, choďte odo mňa preč, ja vás nepoznám. Ja sa modlím, aby sme raz, keď budeme stáť pred Ježišovým trónom, boli poznaní ním samým. Otázka nie je len to, či ty dnes poznáš Ježiša. Otázka je to, či on pozná teba. A preto aj tu Ježiš ďalej hovorí, že zostaňte v mojej láske. A ak budete zachovávať moje prikázania, zostanete v mojej láske, ako aj ja som zachoval prikázania svojho otca a zostávam v jeho láske. A toto som vám povedal, aby moja radosť bola vo vás, aby vaša radosť bola úplná. Zostávať v jeho láske, zachovávať jeho slovo, prinášať radosť nášmu nebeskému otcovi. Priatelia, preto sme tu dnes.